Asi žiadnu obec na Slovensku nepreslávilo divadlo tak, ako obec Radošinu. Stanislav Štepka so svojím tímom putuje po Slovensku už 60 rokov, ale každé vystúpenie je pre divadlo rovnakým záväzkom. Stále je každá repríza pre nás premiéra. My sa tak cítime všetci a ja si tak hovoríme, že nevidíme v tom nejaký rozdiel. Dnes sme v Bánovciach, zasluhou pani Zadkovej, nebyť jej, tak tu hľadám ani nie sme. A to som veľmi rád, že sa to takto stalo. Máme taký pocit, že hoci sme to už dávnejšie neboli, že to bude dnes veľmi fajn na tom javisku. Ja sa na to veľmi teším, nielen preto, že sme z bývalého okresu Topoľčany, ale aj z toho, že chcem im niečo tu povedať tým Bánovčanom. Keď sa nám to podarí, tak to je tá najkrajšia baterka na svete, aký existuje, ten ohlas z toho hľadiska, keď sa nám dostane na javisku. Preto to robíme a ja to robím už rovných 60 rokov. Mestské kultúrne stredisko ako organizátor podujatia sa tešilo z veľkého záujmu Bánovčanov. V pláne Mestského kultúrneho strediska bolo spraviť jedno predstavenie na 18. hodinu a tým, že toto predstavenie bolo vypredané, sme pridali aj druhé predstavenie. Sme radi, že môžeme Radošincov po dlhšej dobe privítať znova tu v Bánovciach nad Bebravou, výnimočne v priestoroch kina, pretože u nás v Mestskom kultúrnom stredisku sa tieto predstavenia nemôžu uskutočniť. No a aké boli očakávania divákov pred predstavením? Tak veselé dúfame, že to bude. To práve nevieme, uvidíme. Ešte som na nich nebola, ale poznám ich. Pán Štepka, ako mám ho rád. Vtipné, tragikomické scény, ale aj mravná, elegantne podaná pointa sú typickým znakom, ktorý diváci v javiskových scénách nachádzajú. U nás, pán Zrnička, u nás na župe máme pochopenie pre postihnutých. No, predstavte si, že aj u nás na župe je veľa... Humor je sused smutku tiež. A nielen, že je sused, ale že sú tak nejako v rovnováhe, ale jeden druhého veľmi potrebujú. To sú niekedy aj tie príhody, že ideme na cintorín a v také smutočnej chvíli a dejú sa tam také veci, že sa pousmejeme a my sme sa veľmi skutí zasmiali, lenže konvencia nám v tom bráni. Takže je ten humor naozaj vedľa toho smutku a v tomto duchu sú mnohé hry Radošinského naivného divadla. Námet hry Madonna s dieťaťom vznikol aj vďaka náhodnému stretnutiu. Prečo som ma stretol jeden kamarát a hovorí mi, len tak z ničoho, ničoho, všetko, inom sme sa rozprávali. A máš už závet? A nie. Ty nemáš závet? Reku, nie, nemám, prečo? A ty máš? A zajtra chod a daj si urobiť závet. A čo, stalo sa ti niečo takého? Ale prosím ťa, mám dve dcery, ktoré strašne ľúbim a tak. A bola taká príjemná chvíľa po obede, žena robila... Urobila ešte kávu a zmrzlinu a zrazu tá staršia, ktorá má 22 rokov, prišla za mnou a hovorí, tatino, tak sa výborne cítim v tejto chvíli, tak mi je fantasticky, že chcem ti povedať, že ja nechcem tento dom ani nič, ja chcem len jednu jedinú vec z toho domu a to je všetko. Ten obraz, ktorý máme v obývačke. A tá druhá to počula, ktorá má 18 rokov, maturovala v tom roku, hovorí, momentálne ten obraz chcem aj ja. A ten kamarát mi hovorí, začalo také peklo, aké väčšie ešte v tejto rodine nebolo. A to ma ohromne chytilo k tomu, aby som napísal hru o rodine, aký sme, že dokážeme byť aj milí, ale niekedy, keď nám niečo sa nepáči, že to dávame viac najavo, ako treba. A nielen to, že to môže narušiť rodinné vzťahy, tak o tom to je. Diváci ocenili herecký výkon silným potleskom. Chodíme pravidelne, takže veľmi pekná hra. Bolo to vynikajúce. Pán Štepka, nádherné. To je jeho, asi jeho dielo, že? No, vynikajúce to bolo. Tak, pri srdci to hre. Ja si myslím, že takýto program by to mohlo byť častejšie. Výborný. Hlavne humor toho, aké to bolo prevedené, aj o tej novej dobe, že jak to tu všetko, všetky tie vzťahy prebiehajú a tak. Bolo to také, že aj pre mladších ľudí by som povedala, aj pre staršie publikum a bolo to veľmi vtipné a také optimistické nakoniec by som povedala.
že nemusíme si nič robiť z tých majetkov a tak. Perfektné to bolo. Bolo krásne, veľmi sa nám to páčilo, zážitok, ako vždy. A myšlienka aká? Tak myslím si, že hlboká a silná, ako vždy pri pánovi Štepkovi. S takým humorom podané, krásne to bolo. Vynikajúce, vynikajúce, vynikajúce. Ďakujeme pekne. A výborné, výborné posolstvo pre všetkých ľudí, akože úplne pán Štepka je úžasný, ešte stále. Príjemne som sa pobavil dneska večer, ako klasický Stano Štepka, takže nesklamal Stano. Aj keď teda mi chýbala živá muzika, čo som býval zvyknutý, ale doba je už niekde inde, ale príjemný večer. Tak ja som bola prvýkrát zatiaľ. Ja som bola tretíkrát a tešili sme sa na pána Štepku, ako výborné. Výborné, nesklávalo nás to určite. Boli úžasní, fantastickí, nemali chybu, akože. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Mestské kultúrne stredisko chystá už aj ďalšie divadelné hry či podujatia, takže sledujte oznamy Mestského kultúrneho strediska, nech vám nič neunikne.